čo je za mňa krok, ktorý by si mal spraviť, pokiaľ ti manifestácia nefunguje, alebo si sa možno popálil na tom, že si nevedel do svojho života prilákať to, čo si naozaj chcel. V prvom rade, ako som už spomínal viackrát, sa naozaj spýtať samého seba, či to, čo chcem, je v súlade s môjim vnútorným priestorom. Keď poviem túto frázu, tak ja verím tomu, že veľa z vás ani nemáte šajnu, čo to znamená, keď poviem, že vnútorný priestor. Hej? Jasné, že je to pre veľa ľudí strašne abstraktný pojem. A pre mňa je to vlastne ako keby jadro našeho bytia. A pokiaľ toto jadro našeho bytia dokážeš naozaj počúvať bez žiadnych filtrov, bez žiadnych vrstiev, ktoré môžeme nazvať nejaké traumatické vrstvy, môžeme to taktiež nazvať nejaké tiene. Samozrejme, každý má na to nejakú inú terminológiu, ale to nie je absolútne podstatné. Tak budeš manifestovať vo svojom živote veľmi rýchlo, veľmi jednoducho a veľmi ľahko. Ale pokiaľ budeš tam mať strašne veľa vrstiev nejakých strachov, nejakých odporov, alebo nejakých filtrov, ktoré ti budú tvrdiť tvoje mysli niečo iné, čo máš vo svojom jadre bytia, tak vtedy tá manifestácia je veľmi náročná, ťažká a častokrát až neuskutočniteľná. Pretože vo svojej podstate ideš sám proti sebe.